Ahojte milé tvorilky a milí tvorcovia. Častokrát dostávam od vás otázky, kedy sa budete môcť prísť vlastne niečo naučiť do našej dielničky. No a ten čas prichádza. Takže od budúceho týždňa sa môžete prísť naučiť vyrobiť si takýto zvonček. Takýto zvonček na dvere. Alebo úplne takú jednoduchú verziu, ktorá je ozaj veľmi krásna a decentná. Čakajú tu na vás anjeli snehuliaci, takže toto si môžete prísť vyskúšať. Môžete si prísť vyrobiť aj adventný veniec, ktorý si samozrejme potom podľa vlastnej predstavy viete doma dozdobiť. Nádherná vianočná guľa, novinka z minulého roka, ktorú sme tento rok vytunili. To bude tiež novinka pre vás. Takáto polguľa